Daniel Brejčák po zápase v Liptovskom Mikuláši. Brejo, poprosím ťa zhodnotenie dnešného zápasu. Tak prehrali sme 3-0, čiže tam nie je čo hodnotiť. Nedali sme gól a bez gólu sa nedá vyhrať. Tento zápas nám nevyšiel. Myslím si, že ten Mikuláš bol pripravený na nás lepšie ako my na nich. V nedeľu hráme o 3:00 proti Nitre doma. Čo zlepšiť? Tak, musíme sa vrátiť k tej našej hre, musíme sa udržať na puku v tretine, dneska sme to nedokázali, ten hokej bol hore, dole, nevedeli sme si v tej tretine ten puk dlhšie podržať, dostali sme také góly, aké sme dostali a musíme sa vrátiť k tej našej hre, viac strieľať na bránu, myslím si, že dnes ani tých strel nebolo veľa a jedine tak môžeme uspieť, keď budeme mať početnosť strelby. Odkaz pre fanúšikov? Tak, v prvom rade ospravedlniť sa za dnešný výkon a verím tomu, že v nedeľu o 3:00 nás prídu povzbudiť a my ich potešíme víťazstvom. Ďakujem pekne.